ste dnes ohlasili alebo oznámili teda, že spúšťate jeden projekt, protikorupčný projekt. Skúste nám ho predstaviť. Jedná sa o nadáciu Zastavme korupciu, ktorá by mala prispieť vlastne v boji proti korupcii na Slovensku. Pretože ja si myslím, že korupcia je jeden z problémov, ktorý najviac trápi ako v súčasnosti našu spoločnosť. O čo technicky pôjde? Ide o akýsi portál, kde môžu obyvatelia nahlasovať korupčné správanie. Ako ten portál vyzerá a akým spôsobom funguje? Nadácia bude mať niekoľko činností, ale pre mňa takou hlavnou činnosťou je viesť osvetu medzi ľuďmi o tom, že korupcia je veľmi ako nežiaducí jav, že korupcia je rakovina spoločnosti, ktorá podkopáva vlastne samotné základy. No ale samozrejme budeme chcieť aj pomôcť tým statočným ľuďom, ktorí sa nejakým spôsobom odhodlajú nahlásiť korupciu a pomôcť im po stránke právnej alebo po stránke zabezpečenia živobytia, aby neboli postihovaní tým, že vlastne preukázali občiansku statočnosť. Dobre, ale teda bude možné aj nahlasovať istým spôsobom korupciu a akým spôsobom to bude možné? Ako nahlásenie korupcie máme urobený portál, ktorý zabezpečeným spôsobom vlastne umožní nám zaslať formulár o nahlásení korupcie a potom dotyčného budeme kontaktovať a budeme ďalej riešiť veci s ohľadom na konkrétnu situáciu. Akým spôsobom bude ten tzv. Whistleblower chránený voči nejakej perzekúcii? Tak najprv sa hlavne budeme snažiť ako jednať s ním diskrétne a v prípade teda, že bude musieť prísť k nejakému súdnemu konaniu, pretože väčšinou samozrejme, ak má byť korupčník odsúdený, tak musí prejsť súdom, kde svedkovia musia svedčiť a tak ďalej a tak ďalej. V každom prípade budeme sa mu snažiť poskytnúť veľmi dobrú právnu pomoc a ochranu a samozrejme snažiť sa aj zmierňovať tie následky toho, že ja neviem, možno sa budú snažiť pripraviť o prácu alebo nejaké podobné také konsekvencie. Čiže ide v zásade o nejaké také čiastkové činnosti, ktorými sa snažíte znižovať tú korupciu na Slovensku. Kde ste sa inšpirovali? V Čechách existuje tzv. Janečkov fond, ktorý už niečo také robí. Inšpirovali ste sa tam? Nie tak celkom, pretože my, aj keď teda nadácia rozbieha tú činnosť až dnes, my sme tú vec pripravovali už niekoľko rokov dozadu, ale nadácia pána Janečku, keď samozrejme je to veľmi chválihodná činnosť, on zameraná trošku iným spôsobom, zameriava sa viacej na tú investigatívnu činnosť. Toto my priamo robiť nechceme, i keď nevylučujeme, že budeme podporovať nejakých investigatívnych žurnalistov alebo nejaké podobné aktivity, ale gro našej činnosti bude hlavne v tej osvete a pomoci ľuďom. Akým spôsobom budú aj napríklad tento projekt tohto portálu financovaný? Nerozumiem som otázku. Financovaniu. Ako to bude financované? Nadácia je nadácia a odkiaľ bude získavať peniaze? Zatiaľ to bude financované z mojich zdrojov a zo zdrojov pána Bláhu, ktorý je spoluzakladateľom financie. A neskôr, keď budeme mať nejaké výsledky, tak pravdepodobne sa budeme uchádzať aj o peniaze iných ľudí, najmä povedzme z riadov podnikateľov. Aké sú vaše očakávania na úvod? A úprimne povedané, nemám žiadne veľké očakávania. Je to otázka môjho svedomia. Chcel som niečo urobiť pre túto vec na Slovensku ale neočakávam, že by som zo zásade niečo rýchlo zmenil, ale samozrejme budeme sa snažiť, aby sme dlhodobo pôsobili pozitívne. Na Slovensku je veľmi slabá štatistika, čo sa týka nahlasovania korupcie, aspoň za posledný rok alebo za posledné 2 roky. Chceli by ste možno nejakým spôsobom povzbudiť tých ľudí, ktorí majú niečo, čím by mohli prispieť boju proti korupcii? Samozrejme, jedným z dôvodov je to, že vlastne ľudia, ktorí korupciu nahlásili, dopadli veľmi zle zatiaľ. Hej? Takže to je jedna z vecí, ktorú chceme robiť a chceme týchto ľudí nejakým spôsobom sa snažiť chrániť.